Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Štiavnického magazínu. Aj tento týždeň máme pre vás aktuálne informácie zo života v meste Banská Štiavnica. Predstavíme vám učiteľa základnej umeleckej školy, ktorý v rámci svojho povolania absolvoval veľmi zaujímavú pracovnú cestu do Číny. Primátorka mesta magisterka Nadežda Pabiaková prijala v rámci Medzinárodného dňa študentstva najúspešnejších stredoškolákov mesta Banská Štiavnica. Nože aj tento rok sme sa zúčastnili už tradície základnej školy Jozefa Horáka, a to prváckej pasovačky. Vitajte. Žiaci základnej umeleckej školy navštevujú aj hodiny akordeónu, ktorý vyučuje veľmi sympatický mladý pedagóg Tomáš Valíček, ktorý nedávno prezentoval našu výuku až v Číne. 17. november je Medzinárodným dňom študentstva. A tak primátorka mesta magisterka Nadežda Babiaková pri tejto príležitosti privítala na radnici mesta našich najúspešnejších stredoškolákov. Prvácka pasovačka sa stala už tradíciou na základnej škole Jozefa Horáka. Spolužiaci oficiálne vítajú svojich najmladších kamarátov do školskej rodiny. Tentokrát bola téma opäť rozprávková. How was I to know? It's a crazy. Tomáš Valíček je mladý, sympatický muž, pedagóg základnej umeleckej školy v Banskej Štiavnici. Našich študentov vyučuje hru na akordeón a nedávno prezentoval našu výuku na pracovnom pobyte v Číne. My vám ho v dnešnej reportáži bližšie predstavíme a taktiež sa porozprávame o tom, aká vlastne Čína bola. Moje meno je Tomáš Valíček, pôsobím ako pedagóg na základnej umeleckej škole Banskej Štiavnici a taktiež ako pedagóg na Vysokej škole muzických umení, teda Akadémii umení Banskej Bystrici. Vám sa naskytla taká skvelá príležitosť, až závidenia hodná, a to počas jesenných prázdnin ste absolvovali takú veľmi zaujímavú pracovnú cestu. Kde to bolo a skúste nám povedať, čo vám to prinieslo? Moja pracovná cesta bola v Číne, konkrétne v meste Hangzhou, kde som vystúpil ako koncertný pedagóg na majstrovských kurzoch, taktiež na samite, kde som prednášal prácu, a záver celého programu bol môj koncert. Vy ste nám v súkromnom rozhovore porozprávali také celkom zaujímavosti o tej Číne, predsa sa tam hocikto nedostane, takže skúsme povedať možno našim divákom trošku také vaše osobné dojmy, čo vás možno zaskočilo negatívne, čo pozitívne a aká tá pracovná cesta bola. Tak Čína je v celkovom ohľade veľmi kultúrna, v určitých veciach až prísna, čiže napríklad o politike a náboženstve sa tam moc nerozpráva, alebo to nie je vhodné. Ale ľudia sú tam veľmi príjemní, veľmi vľúdní, nápomocní, čiže v rámci týchto vecí tam nebol žiadny problém. Čína je veľmi čistotná v každom ohľade, či už sa to týka nejakých objektov, mesta, parkov, dokonca aj diaľnic, že veľmi si to tam udržujú a dbajú na tú čistotu. Či už u samotných turistov, aby si dávali veci po sebe do poriadku, a taktiež upozorňujú aj svojich obyvateľov. Čo napríklad Číňania a umenie ako také? Keby ste to porovnali so Slovenskom, ste teda učiteľ hudby, ako je to v Číne? Vážia si to umenie viac, alebo venujú sa tomu umeniu viacej ako Slováci? Myslím si, že vážia si ho veľmi, hlavne aj tých koncertných umelcov alebo pedagógov. Dávajú im väčší priestor, či už je to tým vybudovaním koncertných sál alebo spoluprác vo svete. Ale musím povedať, že aj na Slovensku máme mnoho výborných koncertných sál, ale aj umelcov, ktorí môžu a koncertujú vo svete, spolupracujú aj napríklad s čínskymi umelcami, ale tá kultúra na Slovensku by mohla byť lepšia. Teda určite akordeón, poznajú Číňania akordeón? Poznajú ho veľmi dobre, dokonca majú študentov, ktorých som vyučoval, ktorí sú víťazi mnohých medzinárodných súťaží vo svete. Na našej základnej umeleckej škole máme vyše 10 študentov, ktorí sa venujú práve hre na akordeón. Nás samozrejme zaujímalo, ako sa našim mladým akordeonistom darí. Mojim študentom sa darí veľmi dobre, každý z nich je jedinečný a iný. Niektorí inklinuje viac k ľudovej hudbe, snažím sa im ukázať aj tú klasickú hudbu, ale aj modernú hudbu, ktorá sa dá robiť inak, alebo aj v prevedení akordeónu. A v porovnaní s tými čínskymi študentmi, tam je to zamerané viac na klasickú hudbu,
ale bolo pre nich raritou zase, keď som tam ja vystúpil a ukázal im aj napríklad francúzsky šanzón, ľudovú hudbu a rôzne iné žánre. No a aj týchto šikovných študentov môžete počuť už v decembri na podujatiach, ktoré pripravuje Základná umelecká škola a ste na ne srdečne pozvaní. My počas decembra plánujeme viacero akcií. Zúškári majú december vždy plný a kalendár je plný podujatí. Už 4. začíname mikulárskym popoludním na našom novom dvoriku, kde sa tešíme, že vonku zorganizujeme okrem dobrej kapusnice a punču najmä bohatý kultúrny program pre našich žiakov, ich rodičov, ale aj priateľov Banskoštiavnickej ZUŠ. Okrem toho, že pán učiteľ Aleš Turčan navarí výbornú kapusničku, žiaci tanečného odboru zatancujú, hudobníci budú spievať a hrať v koncertnej sále. Dúfajme, že aj počasie k nám bude ohľaduplné. 8. decembra vystúpia zúškári aj v rámci vianočného programu v Kamerhofe. Už tradične na nádvorí rozospievajú a spestria kamerhofské trhy. A pre ZUŠ veľmi náročný rok 2023 nám termín 20.12. bude takým vyvrcholením našej celoročnej činnosti, celoročného snaženia s deťmi a s učiteľmi. Tradične už náš adventný koncert organizujeme v kultúrnom centre. V minulom roku to bol veľmi dojímavý a veľmi kultúrne bohatý program, kedy sa predstavili aj učitelia ako spevokol. Vystúpi tam samozrejme aj zborík a aj ostatné odbory ukážu svoju celoročnú činnosť, tak vás pozývame na príjemný program v predvianočných chvíľach. Ďakujeme za pozvanie. My sa samozrejme uvidíme so žiakmi Základnej umeleckej školy na adventnom koncerte 2023. Nuža na záver vám ponúkame ukážku z umenia pána učiteľa Tomáša Valička. Pleť mi s kvetou korunu snom, obím ma, nech viem, že som ti tou hodnou toho, nech ma vyslyšíš. Nechaj sa uprosiť, veď ma máš rád, nenechaj klopať ma zás ďalší krát, viem len, že vyzeráš, že teraz spíš. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si, obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstav a snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Keď kráčam tmou, obím ma, nech viem, že som ti tou hodnou toho, nech ma nenecháš. Zabojuj o mňa, keď sa strácam, po tvojom boku neviem báť sa, miluj ma dokopy a predsa zvlášť. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si, obleč ma do nového kroja, veď som žena hodná boja. Uprostred predstav a snov, dávaj len vedieť, že som nenahraditeľná. Uprostred búrok a tmy, daj vedieť, že stále si. Thank you.
17. november je aj Medzinárodným dňom študentstva. Pri tejto príležitosti primátorka mesta pozvala našich najúspešnejších stredoškolákov na radnicu mesta, aby sa im osobne poďakovala. Riaditeľ, milí pedagógovia, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala v priestoroch našej starobylej radnice pri príležitosti Medzinárodného dňa študentstva. Od vzniku vysokých škôl boli študenti dôležitou súčasťou spoločnosti. Boli a sú považovaní ako predpoklad jej rozvoja, prinášajúci nové pohľady jednak na jej chod, ale i na mnohé ďalšie problémy, ktoré sa v nej vyskytnú. Deň študentstva 17. november je to jediný deň, ktorý patrí a patrí vám študentom. Je to deň, keď si študenti pripomínajú udalosti, ktoré sa odohrali v Prahe v roku 1939. O dva roky na to, deň 17. november, bol vyhlásený za Medzinárodný deň študentstva. Dnes sa 17. november volá deň boja za slobodu a demokraciu, no netreba zabudnúť, že tento dátum je v prvom rade dátumom s názvom Medzinárodný deň študentstva. Pred 34 rokmi prišla na Slovensko sloboda a demokracia. Preto aj výročie 17. novembra 1989 je dôležité. Sloboda a demokracia dali obyvateľom krajiny ozajstné ľudské a politické práva. A tie si chráňme. Tie sú základom dôstojného života ľudí a nie sú samozrejmosťou. Preto si treba aj toto pripomínať. Pri tejto príležitosti, milí naši študenti, sme si vás ako najúspešnejších študentov škôl stredných v Banskej Štiavnici dovolili pozvať a chceme sa vám podiekovať za vynikajúce výsledky. Oceňujeme vašu cieľavedomosť, ktorú máte záujem sa naďalej zdokonaľovať. Pre svojich učiteľov ste motiváciou, ich povolaním, pretože pri vás vidia, že to, čo robia, má veľký smysel. Ste vynikajúci a každému z vás ďakujeme za reprezentáciu školy, za reprezentáciu mesta a gratulujeme vám k dosiahnutým výsledkom. Dovolte mi, milí študenti, na záver, aby som vám zaželala veľa úspechov v štúdiu, ako aj v každodennom živote. Nech sa vám darí. Aj my za redakciu VIO TV sa pridávame a prajeme našim stredoškolákom veľa študijných, ale aj osobných úspechov. Základná škola Jozefa Horáka má už dlhoročnú tradíciu oficiálneho privítania prvákov do školskej rodiny. Program tradične pripravujú deviataci a aj tento rok bol rozprávkový. Si vuoi andare da vicino.
tento rok sme šmolkovali. Dohodli sme sa všetci spolu na téme nejakej, ktorá je rozprávková blízka deťom, aby ich to bavilo, aby sa im to páčilo. Šmolko poznajú všetci spontánne, všetci spolu. Pani učiteľka Kružlicová to celé dala dokopy. A už sme potom šmolkovali až do dnes a takto to dopadlo. No, snažili sme sa úlohy, aby boli aj trošku vedomostné, aby sa aj trošku rozhýbali deti, lebo oni sú malinkí, dlho sa im nechce sedieť. Niečo bolo aj z umenia, mali tri úlohy, ktoré museli splniť. Keď to všetko splnili, získali čarovné jahovodky, ktoré išli do čarovného nápoja, ktorým sa oslobodil zakliatý šmolko, ktorý nám začal blednúť, veľmi sme sa všetci o neho báli, ale prváci to zvládli fantasticky. Šmolkovi sa farba vrátila a sme tu. Šmolkovia dokázali, že si naozaj zaslúžia byť malí šmolkovia na našej škole. Dúfam, že sa im to páčilo. Máme skvelé deti, sami prichádzali s nápadmi, tvorilo sa to v podstate v procese, ako sme sa pripravovali. Začali sme už v septembri, pomalinky sa to celé dotvorilo a tieto deti sú skvelé, takže ďakujem deťom za to, že to zvládli tak, ako to zvládli a sme na nich veľmi hrdí. Samozrejme sa k rodičom i žiakom prihovoril pán riaditeľ, ktorý bol pre dnešok tatkom šmolkom. Som rád, že ste prišli v takom vojnom množstve a privítali sme oficiálne vaše deti, našich žiakov prvého ročníka z osadenstva základnej školy Jozefa Horáka. Pevne verím, že tu vydržia 9 rokov a budú spokojní s prostredím aj deti, aj vy. Želám veľa úspechov, hľadiska vzdelávania, súťaží a krásneho pobytu a veľa spomínok. No a čo dodať na záver, milí prváci, nech sa vám v tejto škole darí, nech sem chodíte radi a nájdete si tu veľa dobrých kamarátov. Ja som zas po kope, v plnej sile a pripravený, odhodlaný a bez trény. Zabudni na všetko trápenie, budeme sa baviť. Dobre, nie? Tak tancuj so mnou, úsmev veľký, prišli sme sem priamo z telky. Naplno daj hudbu, DJ, to isté.